treba to priznať. Rok 2018 bol pre autofanzelkom Hyundai i30. Zamiloval som sa do N-ka, vyskúšal som kolegov kombík a prekvapil ma aj super hatchback. Lenže rok 2018 má v zálohe ešte niečo, čo sa volá Silvester a Hyundai i30 niečo, čo sa volá Fastback. Poďme na party! i30 Fastback je totiž v modelovom line-upe Hyundaiu niečo ako auto pre mladšiu cieľovku. A kto vie, prečo niekomu v redakcii napadlo, že práve ja by som mal byť ten, kto otestuje jeho mládeži vzdornosť. Poďme na to! Dá sa sedadlo v Hyundai i30 nastaviť tak, že vyzeráte ako totálny frajer? Dokáže Hyundai i30 naozaj hlasno hrať totálne chuj z fanrádia? Už sme zistili, ako hlasno sa dá pustiť zlá hudba v Hyundai i30. Zistili sme tiež, že poloha za volantom môže byť skutočne frajerská. Ale ešte stále sme nezistili, kde si tam na Silvestra dáme pivo? Celého napokon vyplýva. Aj keď nemáte s kým oslovovať Silvestra, Hyundai i30 Fastback ponúka veľa miesta na pivo, dokáže vystrojovať frajerskú polohu za volantom a dokonca k tomu prehrať hudbu veľmi hlasno a veľmi kvalitne. A to z neho podľa mňa robí parťaka roka. Tak šťastný a nový!